Takže vítam vás pri druhom diele nášho podcastu o zdravom životnom štýle, na ktorý prijal pozvanie, dovolím si povedať, môj kolega Stano, ktorý prešiel vlastnou úžasnou premenou a ako fyzickou, tak aj kariérnou. Ale nebudem to teraz ja viac rozpitvávať, ja nechám postupne, nech Stano o sebe prezradí viac, pretože ja verím, že jeho príbeh, jeho cesta bude pre mnohých z vás inšpirujúca, motivujúca. Takže v prvom rade, Stano, ďakujem, že si prijal pozvanie. Ďakujem aj ja. A rovno prejdem k prvej otázke na teba. Ja o tebe viem, že si vážil 128 kg v minulosti a dúfam, že už v žiadnej budúcnosti. A zaujíma ma, ako si sa vôbec z tejto váhy dokázal dopracovať a čo bolo pre teba takým impulzom, kedy si povedal, že OK, tak tuto asi stačí už a musíme s tým začať niečo robiť. Dobre Majo, tak vieš čo, tú váhu, ono to išlo tak postupne nejak od detstva. Viac sa to začalo ukazovať tá nadváha práve počas strednej školy, kde tých prvých mojich 100 kg bolo už niekde v 16 rokoch, takže už tam som patril medzi tie obézne decka. No a postupne sa to stále zvyšovalo, pretože som nemal v mladosti nejaký pravidelný pohyb, na plávanie som chodil v detstve, ale s tým, ak som si našiel frajerku, s tým som skončil rýchlo s plávaním. No a potom krátko po škole som sa zamestnal v stavebníctve v oblasti predaja stavebných materiálov a nejako nebolo pre mňa dôležité sa pravidelne hýbať alebo sa pozerať na to, že čo jem. A ten výsledok potom išiel rýchlo. Išlo to rapidne, rýchlo s tými kilami hore a objavovali sa už teda aj prvé problémy, ako žalúdočné a tak ďalej. Že v tej práci, ktorú som mal, tak sme mali dosť veľké stresy. No a teda môj príchod do práce veľakrát vyzeral tak, že bol sprevádzaný práve žalúdočnými problémami, takže som sa rozhodol, že idem to riešiť so svojím doktorom. Tak keď som prišiel doktorovi, tak ten ma hneď okamžite tak ma zvozil za moju morbidnú obezitu, ktorú som mal v 22 rokoch. A vymenoval mi obrovské množstvo chorôb, ktoré sa nadväzujú práve na obezitu, nadváhu a niektoré to boli fakt diagnózy, ktoré už ozaj, že dôchodcovia v fakt obrovskom pokročilom veku a mne ich začal vymenovať v mojich 22 rokoch, takže jemne ma to vystrašilo samozrejme. Jemne? Ale úplne som s tým akože neprestal, lebo ja som si hovoril, že ja ľúbim papať a jak sa ja dobre cítim, keď si tak odfúkujem na tom gauči a jedno s druhým, tak vždy som mal niečo, prečo som bol spokojný. Ale to stále nebolo úplne ono. Dosť veľký trn potom ako druhý bol na jednom letnom festivale, čo bol od toho doktora možno o mesiac alebo pár týždňov potom doktorovi. A na letnom festivale sa dalo skočiť bungee jumping a ja som sa na to strašne tešil, pretože už som to pár rokov chcel skočiť. No a vystal som obrovskú radu. Stála sa tam približne 3 hodiny rada na ten bungee jumping. Takže ja som sa tam postavil, stáli sme v tej rade a už som videl, jak sa ten rad zmenšuje a jak už ja idem na rad, ale troška som bol nespokojný, lebo to malo nejaké časové, akože nejaký časový tanke, že dokedy sa môže skákať a už som teda nevedel, že či vôbec stihnem prísť na rad alebo nie. Až nakoniec som teda ja po tých 3 hodinách čakania v tom rade prišiel na rad na ten bungee jumping a ženská hovorí, že tak ty si posledný, všetci, čo sú za tebou, už sa môžete rozpustiť celý ten... Za mnou bol obrovský rad ešte ľudí, ale ja som sa postavil teda, že ja už som posledný, kto ten deň ide na ten bungee jumping, no a ženská mi hovorí, že prosím ťa, postav sa predtým na váhu, lebo že lano, ktoré drží tento žeriav, tak lano je do 120 kg a tým, že si posledný, už dneska nebudeme prehadzovať lano. Ja som sa postavil na váhu a tam bolo 127 kg, takže som tam mal navyše a tým pádom to 3-hodinové stáne v rade na ten môj vysnívaný bungee jumping sa zrútilo. A toto ma dostalo ešte možno podobne jak ten doktor a tak som si to privlastnil, že dobre, že ten doktor mi hento hovorí, ten bungee jumping som nemohol skočiť, že čo ešte, akože dokedy. Tam som sa tak začal sám nad sebou dosť zamýšľať. No ale potom prišlo ešte jedna prevratná vec a to bolo, že som prišiel ráno predtým, ako som sa obliekal do práce, tak tiež znechutený zo všetkého, že vôbec tam musím ísť a tak som si išiel zaviazať šnúrky a moje zaväzovanie šnúrok pri takom objeme brucha väčšinou vyzeralo tak, že som sa musel zhlboka nadýchnuť. A potom, jak som si zaväzoval tie šnúrky, tak už som bol celý červený z toho, ale jak som si zaviazal, tak že
A potom sa ešte chvíľku rozdýchával, že ja som si vlastne zvládol zaviazať šnúrky. Super. A do toho už mi to došlo. Vtedy mi došlo, že čo ten doktor, čo ten bungee jumping a čo tie šnúrky je, že a dokedy to ešte takto chcem vlastne ťahať. A tak mi to všetko išlo z hlavou, že ten môj vnútorný rozhovor samého so sebou už to smerovalo k tomu, že som si uvedomil, že potrebujem zmenu. A prišla tá zmena celkom rýchlo, lebo jeden z mojich kolegov v stavebníctve, ktorý robil okrem šoféra, robil aj fitness trénera a on ma tak prvý akože naštartoval, povedal mi, že Stano, že ty by si nemusel mať také obrovské brucho pred sebou, keby si nechcel. A ja, že keby som ja nechcel, že však čo ja viem, že či ja chcem, a mne však ja chcem tak, jak som, tak to asi chcem, že ja neriešim. A on presne, áno, že tam, kde ide tvoja pozornosť, tak presne tam sa môžeš zlepšiť. A to boli také prvé ťuky, na ktorým som začal rozmýšľať, že nejaký tréner mi hovorí, že ja by som mohol niečo na sebe zmeniť. A ja som tak predtým nikdy na sebe nerozmýšľal, som to tak nechal, že však no už čo sa dá robiť a to tak je a však to je taký osud, alebo ja neviem niečo, čo som si asi aké blbosti hovoril. Ale tam sa mi to tak celé pospájalo, až som teda na nejaký druhý deň som tomu trénerovi povedal, že Palino, ja teda rozmýšľam, že by sme začali spolu teda cvičiť, že asi by som do toho išiel. A on, že asi? A ja, že no tak asi áno. A on, že no tak ja neviem, či ťa asi budem trénovať, alebo nie, že musíš sa rozhodnúť, či chceš. A ja, že dobre, tak som rozhodnutý, že chcem. A on mi hovorí, že no musíš si kúpiť prvý deň, keď si začneme spolu cvičiť, musíš si kúpiť mesačnú permanentku a tú mesačnú permanentku naplno budeš využívať. A ja, že no ale ja neviem, či sa mi to tam bude páčiť. A on, že čo nevieš? A chceš teda, alebo nechceš? A ja, že no dobre teda, tak si to kúpim. A bolo to dobré, pretože prvé 3 týždne na tej permanentke som sa premáhal a chodil som tam s nechuťou. Tie prvé 3 týždne boli pre mňa niečo ako, že na čo som do toho išiel a preboha dokedy ešte, že dneska je zase ďalší tréning a podobné, akože sám sebe som si dával také negujúce akože presvedčenia, lebo som vôbec nebol na to zvyknutý, že sa mám pravidelne hýbať a podávať tam nejaký výkon, ktorý je úplne mimo nejakej mojej reality alebo komfortnej zóny. Takže tak nejak som začal, samozrejme keď skončila tá prvá mesačná permanentka, tak na nejaký 4. týždeň mi to docvaklo, že prečo vlastne chodím cvičiť. Keď som videl, že mi ubudlo z pásu za prvý mesiac, som vlastne schudol nejaké 2 alebo 3 kilá, čo nebolo nejaké brutálne číslo, ale hneď mi to ukázalo, že toto je tá správna cesta, keď ja mám ísť, pretože ten príval energie, ktorý som začal mať už za ten prvý mesiac, takéto namotanie sa na tú novú záľubu, ktorou je cvičenie, tak to bolo u mňa prevratné. Tam skončila tá mesačná permanentka a začali ďalšie mesačné, polročné, ročné a zmena fitka, zmena štýlu cvičenia a už sa to potom válilo jedno za druhým. Už to išlo ľahko, ale ten nástup bol samozrejme dosť ťažký. Ten prechod z toho obezného chalana na to, že chcem niečo so sebou robiť, tak jasné, že to bolo veľmi ťažké, veľmi kostrbaté a mal to rôzne háčiky a zádrhely, ale vždy som sa k tomu nejak potom dosmeroval naspäť, aby som v tom pokračoval. Veľmi zaujímavá cesta. Mňa tu napadá hneď jedna otázka taká, že hovoril si o cvičení, že si začal cvičiť a že si teda hneď bol prinútený určitým spôsobom a chválim tvojho bývalého kolegu a k tomu, aby si teda si kúpil mesačenku, pretože vedel, že čo ťa čaká, že psychicky to asi hneď nebudeš si užívať. Ale tesne predtým si mi povedal, že ja som to mal rád, že som sa tak najedol a som si tak odfúkol na tom gauči. Takže ty si docvičil a prišiel si domov a znova si odfúkoval na gauči, alebo aj doma? Už ani nie. Ten tréner bol na mňa tak prísny, ten môj prvý tréner, že on mi povedal, že on nemal inak dobre palino, nemal veľmi dobre prepracované jedálničky. On mi dal na jednej A4, mi dal zoznam potravín, ktoré nutne potrebujem mať doma, potraviny, ktoré si potrebujem nakúpiť, ktoré potrebujem pravidelne denne jesť a na druhej strane mal napísané potraviny, ktoré nesmiem jesť. A no s tým som mal väčší problém s tým, čo nesmiem, ako s tým, čo musím. A on mi k tomu povedal si takto, povedz sa Stano, toto sú potraviny, ktoré musíš jesť, to sú potraviny, ktoré nebudeš jesť a keď budem vidieť, že ty kašleš na to, tak ja sa vykašlem na celé trénovanie tvoje, lebo mňa to nebude baviť, pokiaľ si to ty budeš kaziť tvojou stravou a sem mi budeš chodiť cvičiť, ale doma budeš jesť blbosti, tak nebudeš dosahovať výsledky a ja takých klientov nechcem.
No, dal do úplnej diktatúry. Dal ma akože tak, že som nemohol z toho nejako cúvnuť a samozrejme, že som objavil, že čo je to kotak cheese napríklad, že wow, a niekoľko druhov kotak cheeseu, alebo že ako sa dá jesť tvaroh a že môžem ho aj na sladko, aj na slano a že k tomu sladkému sa hodí aj banán roztlačený a k tomu slanému sa vlastne hodí aj listová zelenina, že to som nevedel. A také, že postupne som na to začal prichádzať potom. Si zažíval také aha momenty. Určite áno. A hovorí sa, že človek je priemerom 5 ľudí, ktorí ho obklopujú a teda keď tedy si bol ten odfukovač na gauči, tak ťa obklopovali nejakí ľudia a keď si začal cvičiť, zmenilo sa to tvoje prostredie ľudí? Výrazne, áno. Určite aj niektorí priatelia, aj rodinní, aj iba takí moji, aj bývalí kolegovia z rôznych prác, kde to cvičenie mi výrazne zmenilo jedna vec aj ako výzor je samozrejme, ale zmení ti to aj priority denné, pretože keď sa z toho stane tvoja záľuba, tak potom chceš krátko po práci ísť cvičiť, alebo ráno ešte predtým, ako idem do práce, tak chcem cvičiť. A keď som mal zo začiatku niekoho, že ja chcem ísť cvičiť s tebou, tak dobre, tak poď vyskúšať so mnou. Ale veľmi krátko som potom prišiel na to, že tí ľudia nechcú cvičiť tak tvrdo, alebo tak často, alebo tak silno, aby to pre nich bolo tak prospešné, že ako keby cvičenie za tie prvé roky, keď som niekoho mal zobrať ako sparring partnera, že poďme si zacvičiť spoločne, tak väčšinou to bol človek, ktorý ma brzdil. A musel som to rýchlo ukončiť a poslať ho, že vieš čo, prepáč, ale ja si tam radšej potrebujem ísť sám, alebo si dať tie slúchatka na uši a neriešiť nič iné, alebo si niekedy len tie slúchatka nechať vypnuté a tváriť sa, že tam mám tú hudbu a byť si istý, že ma nikto okolo nebude otravovať. Takže aj takto nejako, ale to okolie samozrejme sa to zmenilo. Tí priatelia, aj celkovo ľudia, s ktorými sa teraz stretávam, je pár rokov dozadu, bohužiaľ je to neporovnateľné, no. Ty máš manželku? Áno, mám manželku a 2 deti. A vtedy už ste spolu... Áno, my sme spolu od malička. O mne a o mojej manželke by sa dal na celý podcast natočiť, akože nejaký príbeh lásky, lebo Miruška ma pozná úplne od malička. My sme boli spolužiaci v škôlke a potom sme boli spolužiaci aj na základnej škole, takže boli sme spolužiaci aj v čase, keď som chodil na to plávanie a potom som kvôli nej na to plávanie prestal chodiť. Takže bola so mnou aj v čase, keď som bol obézny a aj v čase, keď som, dajme tomu, nemal prácu a bol som na tom veľmi zle. Ale je pre mňa od začiatku, moja manželka obrovskou podporou. Miruška je taký môj aniel, ktorý mi pomáha. Jedna vec už aj v biznise ohľadom nových klientov, ohľadom zviditeľnenia, marketingu. A na mojich tréningoch, keď mi príde moja manželka, ktorá sa tam priatelí ozaj s veľkou väčšinou tých mojich klientiek a vytvára tam to domáce prostredie aj v tom fitku. Takže manželka od začiatku maximálna podpora, samozrejme. To si veľmi krásne povedal, určite bude plakať, keď sa to dobre, tu nadviažem na dve veci, lebo ty už si tak povedal do toho, že pomáha mi s klientmi a tak ďalej, že áno, v podstate v tomto, čo som povedal na začiatku, že sme kolegovia, že obidvaja máme nejaké svoje fitko, kde pracujeme s ľuďmi. A teda nadviažem dve otázky, pretože možno, že sa to bude nejako prelínať. A prvá otázka je, kde bola tvoja tá cieľová destinácia, povedzme, kde bola tá cieľová váha, kde si sa vlastne zastavil, a druhá, kde počas tej tvojej cesty vznikla tá myšlienka, že vedia, toto môžem robiť ako môj dream job. Dobre, perfektné, trefné. Vieš čo, ja som najprv mal, že tým, že mám v aktuálnu výšku, aj dlhodobo si výšku mám 1,88 m, tak od začiatku ten môj cieľ bol 88 kg. Takže aj ten prvý cieľ bol teda schudnúť 40 kg. A čo sa mi podarilo behom niekoľkých rokov, za prvý rok tam išlo dole 20 kg, potom za ďalší rok 10 kg, potom sa to už troška spomalilo, pretože som nemal až takú pozornosť na tom chudnutí, jak som mal skôr pozornosť na tom, aby moje telo bolo zdravé, silné a funkčné na to, čo potrebujem na ten denný pohyb, a to napríklad na preteky Spartan Race alebo iné, nejaké 3 roky ma držal CrossFit, takže tam som potreboval to telo mať vyslovene na tie CrossFitové workouty nachystané, a aktuálne to, v akom stave si držím teraz svoje telo, je len ukážka toho, že
toto mi vyhovuje najviac na moju trénerskú prácu, že s týmto telom, ktoré mám teraz, viem plnohodnotne ukázať cvičenie, odkoučovať klientov, ukázať stretchingy a samozrejme, že ma baví dvíhať aj ťažkú váhu a mám rád aj mŕtve ťahy, drepy, bench press takisto, ale nie je to pre mňa až taká priorita, ako mať pod kontrolou práve svoju vlastnú váhu a ten pohyb, koordináciu a sústredenie. Toto sú pre mňa určite dôležitejšie priority v oblasti svojho tela. Ja tvrdím, že každý môže mať telo také, pre aké sa rozhodne, že chce mať a do veľkej miery môžeš mať také telo, pre aké si ochotný robiť tie denné kroky. Že niekoľko, aj myslím, že niektorí reperi to tak vystihujú, že je dôležité to, čo robíš, keď ťa nikto nevidí, ale je to práve o tých drobných veciach, to, čo si povieš, čo si dokážeš odoprieť, že čo úmyselne vieš, že ti nepatrí a čo zase sa dokážeš prinútiť do situácií a dajme tomu do cvičení, ktoré vieš, že sú pre teba prospešné, aj keď sú úplne príjemné, není. A presne ten výzor každého jedného z nás je len ukážka toho, že čo sme ochotní a čo si my sami vieme predstaviť, ako si to svoje telo my sami predstavujeme, ako si ho vieme vykresliť a potom ako k tomu pridávame tie denné kroky, aby to naše telo také bolo. A je vždy jasné, že pokiaľ každý z nás pracuje na svojom tele, tak je jasné, že sa pridá mysel. To nejde jedno bez druhého, že sa budem zveľaďovať svoje telo a moja mysel bude krpatieť, tak to nefunguje. Jednoducho zlepší svoje telo, tak zlepší svoju mysel je automaticky. Takže každý by mal povinne cvičiť, hýbať sa a byť zdravý. A sú za tým obrovské benefity. Ale to zistí až človek, až keď to prekoná niečo, že prídeš z toho bodu, že musíš a prídeš na to, že ty vlastne môžeš a môžeš to robiť neustále, až to pretransformuješ na to, že dokonca tomu, že sa hýbem, viem ja pomôcť niekomu inému, tak to je za mňa asi tá najkrajšia vec. Že musíš, môžeš, chceš. Takže vlastne ty si prešiel 2 roky si robil svoju premenu, alebo... Asi približne 3 roky trvala tá premena, dokým sa ten štýl postavy začal podobať na toto, ako to je teraz, lebo dovtedy to bol akože tučný, rozliatý chlapec. Najčastejšie mi sedelo oblečenie 2XL, vždy som bol rád, keď som mal aj 3 alebo 4XL, lebo to bolo vždy také voľné na tom bruchu. Jeden čas, niekoľko rokov ma držala taká punkrocková akože kultúra, takže mal som aj bundu sidovicu, takú čiernu a tu som mal 4XL, tá bola výborná, lebo tam sa mi tak pekne zasadlo to brucho do tej sidovice, takže v tom mi to vyhovovalo, ale potom neskôr som zistil, že to sú tak nepodstatné blbosti, že to prestalo mať význam pre mňa. No. A to trénovanie začalo, že začal si nakazovať ľudí vo svojom okolí, alebo ty si doma v obyvačke rozhodol, že idem byť tréner? Dobre, no ja som chcel byť tréner už pár rokov, lebo tak teraz aktuálne cvičím približne 14 rokov, sa venujem rôznym druhom cvičenia, odkedy som začal prvýkrát dvíhať činky, ale tréner som približne 5 rokov. Takže tých 9 rokov mi trvalo, dokým som z toho cvičenia prišiel na to, že môj druh cvičenia a môj spôsob môže pomôcť aj niekomu inému. Takže začalo to samozrejme tým, že vo fitku vidíš drepovať niekoho úplne škaredo, že proste pri tom drepe je človek zhrbený, pozerá sa do zeme, má kolena smerom k sebe a ešte ho za krkom tlačí nejaká činka smerom dole. Takže za takýmto chlapikom som prišiel do fitka a povedal som mu, že ahoj kamoško, prosím ťa, skúsme to urobiť takto, pozri sa, vystrež sa, teraz pety si daj asi na šírku tvojich ramien, špičky daj jemne do strán, po ceste dole poď pri drepe s nádychom, chrbát drž rovno. A odpoveď bola, že vieš čo, chod si cvičiť svoje, že nechaj ma. A ja, že OK, jasné, v poriadku. Tak ja som si dal ďalej slúchatka a už som si nevšímal tie škaredé drepy, ktoré ten človek robil a cvičil som si po svojom. A v tom mi tak išlo hlavou, že ja vlastne chcem niekomu pomôcť a ten niekto odmieta tú pomoc a že ja som ho v podstate mohol nechať na pokoji toho človeka, ale prišlo mi to, že keď viem, ako on môže efektívnejšie drepovať a nechám si to pre seba, mi prišlo troška také sebecké, tak za to som mu chcel pomôcť, ale on keď tú pomoc nechcel prijať, tak ja mu ju nebudem na silu dávať. Ale bol to jeden zo spúšťačov, kedy som si povedal, že ja by som si asi mohol spraviť nejaký trénerský kurz.
lebo potom by mi to tak akože potvrdilo, že či to myslím naozaj dobre. A ozaj to netrvalo veľmi dlho, lebo som o tom nejak začal hovoriť vo svojom okolí, že počúvaj, ja som rozmýšľal, že spravím trénerský kurz a ľudia na to začali výborne reagovať, že to by bolo super, že potom mi povieš o tom a potom ma niečo naučíš a potom povieš, alebo a akože všetko v pozitívach. Tak ja som išiel na to prvé, teda fitness a kulturistika 1. stupňa, celkom jednoduchúčky kurz, behom 3 víkendov som získal ten prvý certifikát, ale stále som bol v tom taký, že teraz som začínajúci tréner a nemám ani FTVŠ a že aj tie skúsenosti sú také, že že akože chcel by som ľuďom pomôcť, ale tá sebadôvera si myslím, že tam bola veľmi nízko, lebo som nemal žiadne skúsenosti, takže začal som trénovať aj kamarátov a nejaké tréningy som rozdal. A krátko po tom prvom certifikáte som dal iba prvý pod, že od dneska oficiálne tréner Stanko Lovás. No a potom sa to tak spustilo, nejako prišiel prvý chalán, že ahoj, ty si písal, že si teda tréner a on zo základnej školy som ho nevidel, hádam 15 rokov a začal som ho trénovať. Postupne začali pribúdať ďalší klienti a klientky a ja som popri tom bol obchodný zástupca v stavebníctve. Moja úloha bola predať čo najviac čo najviac kamionov polystyrénu za čo najlepšiu cenu a tým vytvoriť obrovský obrad a zisk pre firmu. Ale popri tom som začal trénovať a robil som to tak, že ráno som mal tréningy, potom som išiel do regiónu, predal som nejaké kamióny a potom som znova prišiel do fitka. A začalo tak pribúdať tých klientov, až mi to už bolo troška také blbé, že už sa tomu zamestnaniu takmer vôbec nevenujem, že ja už skoro len trénujem a ešte vlastne dostávam aj zamestnanecký plat, takže tak som prišiel za tým zamestnávateľom a povedal som mu, že ja ďakujem za túto skúsenosť, ale ja to už musím ukončiť, lebo už som začal robiť trénerstvo a jednoducho už práca obchodného zástupcu bohužiaľ stratila pre mňa význam a stráca mi to vlastne čas, ktorý môžem venovať potom klientom, takže bohužiaľ musíme sa rozlúčiť, ale v tej firme, kde som pracoval, boli skvelí ľudia, úžasní ľudia, vďaka ktorým som tam ešte zostal. Vyžiadali si ma ešte na predĺženú polročnú výpovednú dobu, aby som ešte podržal teda v stavebníctve ten región a umožnili mi ešte pol roka trénovať počas toho, ako som bol zamestnaný. Takže, ale už v podstate od roku 2020, od januára som začal naplno už iba trénovať bez nejakého ďalšieho zamestnania a je to úžasné, pretože to, čo som vždycky ja chcel, že robiť to, čo ma baví a ešte popri tom to urobiť tak, aby to bola služba, ktorá pomáha ľuďom, tak ja som zistil, že chvíľu si pripadám, že som taký jak permanentný dovolenkár niekde medzi Nitrou a všelikde, kde sa dá dovolenkovať, lebo vlastne vo svojom voľnom čase najradšej cvičím a trénujem a to je vlastne to, čo robím vo svojom pracovnom čase, takže keby som bol na dovolenke, asi by som robil to isté. A niekedy si pripadám jak dôchodca, vlastne ešte aj to ma niekedy napadá, že ja už som vlastne na takom aktívnom dôchodku, lebo vieš, že taký dôchodca spokojný, vieš, on si ráno vstane a dá si čokoľvek najesť, napiť, čo si myslí, že je pre neho dobré. Asi nie o 3/4 na 4. Aha, o 3/4 nie, to iba keď sa stáva kvôli rannej joge pri východe slnka, tedy o 3/4 na 4. Ale ináč kľudne, keď stanem o nejaké okolo 6 aj bez budíka a dám si pekné slušné raňajky, dám si nejaký 1-2 ranné tréningy, potom si porobím to, čo potrebujem a potom mi znova vyjde čas na nejaké pobedné tréningy a čas s rodinou a podobne, takže myslím, že toto je pre mňa akože tá správna cesta a bez ohľadu na to, či hovorím teraz o trénerskej práci alebo o akýkoľvek inej práci, vždy pokiaľ človek dosiahne ten stav, že práca, ktorú človek vykonáva, do ktorej dáva kúsok seba, tak pokiaľ je aj tvoja záľuba naraz, tak má človek vyhraté. To tiež je taká veta, že môžeš byť šťastný, aj keď budeš robiť, len musíš robiť to, čo chceš, čo ťa baví. Tak zase to je od reperov zase. Asi také niečo, myslím, že ego. Hej. No, to je super. Hovoríš tak inšpiratívne tú cestu, že normálne podľa mňa aj tí ľudia, ktorí budú pozerať tento podcast alebo počúvať, tak budú chcieť byť teraz všetci tréneri. Okay. Ale hovoril si medzi tým a spomínal si Spartan Race, spomínal si, že tá práca s vlastným telom, spomínal si funkčný tréning. Skúsme trocha možno ľuďom objasniť, pretože myslím si, že väčšina ľudí, ktorí
počujú ten pojem funkčný tréning, ale nie sú priamo do fitnessu zainteresovaní, tak možno nevedia, čo to tak úplne ten funkčný tréning je. Že si vám predstaviť, že idem do Teska, zoberiem si Tesko tašky plné a idem do schodov s tým, alebo čo. Skús povedať, ako ty vnímaš ten funkčný tréning. Ja vnímam funkčný tréning ako efektívne cvičenie na celé telo, so zameraním na tvoju silu, výdrž, koordináciu, spevnenie telesného jadra a niekoľko ďalších prvkov, vďaka ktorým vytvárame práve zdravé, silné a funkčné telo. Samozrejme, je množstvo pohybov, ktoré sa zaraďujú do funkčného tréningu a sú aj s využitím či vlastnej váhy, alebo aj železa, veľkej činky, jednoručných činiek. Niektoré prvky funkčného tréningu sú veľmi podobné, ako je klasický fitness, bodybuilding, kedy posilňuješ na určitú svalovú partiu, dajme tomu 2 až 3 cviky v 3 až 4 sériách. Jedna séria má 10 až 12 opakovaní a ideálne zvyšovať váhu, aby sa tam jednalo o nejaký systém progresívneho preťažovania. To sú techniky, ktoré sa dajú využiť aj vo funkčnom tréningu. Akurát funkčný tréning narába práve že s myšlienkou svalových reťazcov, teda svaly, ktoré na seba nadväzujú, a preto sa to troška vymýka tým štandardom izolovaných cvičení. Ako izolovanie cvičí, dajme tomu triceps s podopretím bicepsu a podobne. Je dobré cvičenie, pokiaľ chceme nabrať objem do tricepsu, ale pokiaľ chceme, aby náš triceps bol pre nás časť tela, na ktorú sa vieme spoľahnúť pri tlakových pozíciách a že je to časť tela, ktorá je aj svalovo pekne vyvinutá, vykreslená, vždy je dobré ešte poprepájať to s ďalšími svalovými partiami cez ten triceps, teda svaly tricepsu cez ramenný pletenec, potom dané cez predný deltový sval na svaly hrudníka, takže určite pre náš triceps je podstatne dôležitejšie cvičenie napríklad tlak na rovnej lavici, ktorý nám začína práve od svalov hrudníka s dopomocou predného ramena a tricepsu, ako samotné nejaké tricepsové extenzie v podopretí, ktoré ti zaberú na nejakých tých 7% našich svalov tela, čo je teda triceps. Takže ten funkčný tréning je o tom, že viac sa robia cviky, ktoré sú tzv. Viacklbové. Tie naše najdôležitejšie veľké cvičenia, tie, ktorými sa zvykne začína tréning, alebo potom svalové prepojenia, napríklad cvičenie s anglickým názvom thruster alebo thrusters, nie jeden thruster, inak drep a tlak, je asi najčastejšie spomínané cvičenie vo funkčnom tréningu, kedy je jasné vidno ten celý reťazec od tých svalov lítka cez štvorhlavý sval stehenný, sedací sval, od brucha až po svaly ramien, po samotné vytlačenie činky nad hlavu. Čo sa teda zase hovorím, troška sa to vymýka tým štandardného nejakých fitness bodybuilding cvičení, kedy sa často jedná o izolovanie určitej svalovej časti. Tak pri funkčnom tréningu ide práve o naposilňovanie čo najväčšieho objemu svalov, buď v kombinácii niekoľkých cvičení za sebou, alebo jedno konkrétne cvičenie zamerané na čo najväčší objem svalových partií. Myslíš si, že pekne si to opísal. Hej? A myslíš si, že takýto komplexný funkčný tréning si dokáže dať aj človek, ktorý je začiatočník sám sebe? Áno, sú určité možnosti, napríklad aj s využitím pomocok TRX. TRX pre tých, ktorí nevedia, je to ten závesný systém, často také žlto-čiernej farby. TRX, s týmto napríklad ľudia, keď si kúpia TRX na doma, niekto si kúpi v Lidli za pár eur, niekto z Insportline a niekto si to objedná od nejakých výrobcov, ktorí sú dobrí aj pre fitness centra, to už nechám na každého, ako uzná. Ale napríklad tie TRX-ka sú práve dobré v tom, že behom pár sekúnd si viem zostaviť cvičenia na celé telo s využitím jednej fitness pomocky. Že začnem od veľkých svalových partí, teda na posilňovanie nôh, chrbta, hrudníka, brucha. Postupne to rozkladám od stredu tela, teda od kor smerom do periférií, teda doľava, doprava, hore a dole, smerom ku končatinám. Takto by som k tomu pristupoval. Napríklad aj s tým TRX-kom veľmi jednoduché od držania cez postavenie, nastavenie svojej vlastnej telesnej váhy a vplyv gravitácie. Úžasná pomôcka, veľmi ľahučká a aj pre začiatočníkov samozrejme.
Veľmi pekne to opisuje, že ja by som nadviazal tu na to tým, že tu môžu posluchači uvidieť ten rozdiel prioritný medzi kulturistikou a fitnessom alebo tým funkčným tréningom, pretože mnoho ľudí vníma doteraz, s tým stretávam v našej praxi, že keď budem cvičiť, tak budem mať takéto veľké svaly, jak ten vlašský orech, vieš, a boja sa toho. A myslím si, že teda keď ty máš tieto presvedčenia, vyskúšal si to sám na sebe, vieš, že to funguje, vieš, že to je dobré, odozdávaš to ľuďom ďalej, tak predpokladám, že takýmto nejakým spôsobom vedieš aj tréningy v tvojom fitku, pravda? Áno, najčastejšie v oblasti funkčného tréningu. Samozrejme, že sú nejakí chlapí, najčastejšie to bývajú chlapí skôr chudí, takí, ktorí potrebujú nabrať svaly. Tak takíto chlapi, keď sa mi ukáže, že prídu cvičiť ako noví, s tým, že vidím, že naozaj by pár kilov tam navyše potrebovali, tak často využívame práve tie techniky hypertrofných tréningov, fitness, bodybuilding, kedy zvyšujeme každú sériu váhu, dbáme na presnú techniku, dodržujeme tam pauzy okolo minúty až minúty a pol a takýmto spôsobom vytvárame hypertrofné tréningy na naberanie svalovej hmoty. Samozrejme, ale nie sú to ale veľmi časté ciele klientov. Akože aktuálne medzi tými klientami mám viacej žien ako chlapov a ženy majú častejšie ciele, teda brucho, boky, zadok a podobne. Takže sa tam venujeme rovnako ako redukcii tuku, tak aj spevňovanie postavy a spevňovanie práve toho stabilizačného systému cez rôzne výdržové pozície a tak ďalej. Ale neviem, či niečo som ti asi neodpovedal. Či... Nie, v pohode. My vlastne podobným štýlom si vedieme tie fitka. Povedzme, že ty, nie je to tajomstvom, že si aj školiteľ a že si bude túto našim trénerom ukazovať nejaké lekcie ohľadom stretchingu a ohľadom niektorých prvkov v tom tréningu. A vlastne ja keď môžem povedať, tak za mňa, tak v podstate nejakých 9 rokov predtým, ako sme otvorili SomeFit, tak som už sa motal nejako po fitkách a trénoval som ľudí. A práve tieto veci, okrem iných, mi vadili na niektorých tréneroch, že som videl, že mnoho trénerov stále presadza iba ten old school a ten silovo-objemový tréning a nič iné nie je dobré, lebo toto sme poznali už za komunistov, lebo proste za komunistov ste nemali ani internet pomaly a tak teraz nebol taký prístup k informáciám. A pritom veľmi dobre si to povedal, že ľudia dnes není ich prioritou postaviť sa na súťažné pódium a vyzerať ako 2% s tukom a vyzerať ako vyrysovaný kulturista, ale obuť si ponožky bez potapača, ako si to ty mal na začiatku a jednoducho normálne fungovať. Takže ja som rád, že v tomto okruhu, pretože sme relatívne blízko pri sebe, nie jediné fitko, čo na toto zameriava. A teda ja už my sa voláme SomeFit a tí, čo nás počúvajú, tak tí vedia. Ale tvoj názov fitka, ktoré je v Nitre, spravím ti reklamnú súku, tak je FitSen. Áno. Čo teda, akože je to celkom logické, že ale ako sa ty k tomuto názvu dostal? No ono to prešlo takým drobným výberom, lebo ja som teda počas toho, jak som ešte bol obchodný zástupca a urobil som si ten prvý trénerský kurz, tak som chcel dať o sebe vedieť a rozmýšľal som niečo, že nejakú stránku, že chcel som mať webovú stránku mňa ako fitness trénera a hľadal som voľné domény. Tak som si napísal, že čo by sa mi tak hodilo a tak som napísal asi 20 názvov a z toho nejaké boli obsadené, že za tým názov.sk obsadené. A tak som skúsil, že ma nápadlo, že vlastne celé trénerstvo a celá tá práca s tým fitnessom a pomocou ľuďom je v podstate taký môj sen, alebo skôr by som už povedal splnený sen, že sa mi vôbec podarilo to robiť. Tak za to ma nápadlo, že spojiť vlastne fit a slovíčko sen je prvé, ale aj slovíčko sen od konca je nes a to zase fitness alebo fit sen. Nejak mi to akože celkom zapadalo do seba a hlavne ešte tá doména bola voľná. Takže som ťukol, že fitsen.sk a tam, že doména neexistuje. Tak ja výborne Forbes.sk, doména na rok za 7 eur, takže doména zaplatená. A webovka potom o ďalší mesiac už išla na svet, ale tá prvá webovka Fitsen.sk bola práve o propagácii mňa ako fitness trénera, že som pracoval v inom fitness centre
Ale vlastne počas covidu sa potom uvoľnil jeden priestor práve v Nitranskej mestskej hale a tak ja som to hneď chmatol, hneď sme to začali zariaďovať a krátko potom, jak sa to otvorilo, to bol, myslím, že po druhom lockdowne sa to otvorilo, takže otvorili sme štúdio a za nejaký mesiac nás zavreli teda v 3. lockdowne, čo už bol ten posledný, tam sme boli zavretí len nejaké 4 týždne, bez nároku na nejaké honorár, alebo jak sa to volá, bez nejakých dotácií teda, pardon. Takže to už nie. Ale vôbec nevadí. Samozrejme na chvíľku vďaka tomu covidu som vôbec pochopil, že aj toto sa dá robiť. Vďaka covidu som zistil, že môžeme robiť tréningy aj online, alebo predávať tréningové plány online, alebo predať viac jedálničkov ľuďom, ktorí sedia doma a rozhýbať tých ľudí aj z pohodlia domova, čo by som bez covidu určite nerobil. Takže bolo to dosť divoké s tým, že ja som prešiel z toho zamestnania na živnosť a krátko potom vlastne ten COVID prišiel, takže som zostal z toho chvíľu laknutý, že či som vôbec mal odchádzať z toho stavebníctva alebo nie, ale viem, že som odišiel v najlepšej dobe, lebo troška sa tam zmenili potom tie podmienky, čo dáva banka, hypotéky na stavby domov, takže tých stavebných materiálov sa za poslednú dobu predalo podstatne menej ako kedykoľvek predtým. Ale ľudia chcú podľa mňa cvičiť podstatne viac ako kedykoľvek predtým, takže prejsť zo stavebníctva do fitness sféry určite je práve že vynikajúca vec. To bol správny krok. No dobré, a dajme tomu, že som človek, ktorý je z Nitry a z blízkeho okolia, pozerám tento podcast, oslovil si ma svojimi presvedčeniami, svojim prístupom a tým, čo robíš. Ako sa môžem s tebou spojiť? Môžeš sa spojiť jednoducho, najčastejšie reagujem asi na WhatsApp, ale WhatsApp, Messenger, e-mail, telefón a osobne ma nájdete v Nitre v mestskej hale na Klokočine v štúdiu Ficen. A trénujem každý deň mám aj dobedné, aj pobedné tréningy. Občas sa stane, že počas tých dobedných tréningov si nájdem nejaké neprijaté hovory, takže keď sa chceš so mnou spojiť a ja ti nedvíham, tak ti zavolám naspäť. Takže kľudne neváhať, kľudne sa pýtajte, ako cvičiť, čo cvičiť, prečo áno a prečo radšej toto nie a ako s tým nastavením. Veľa ľudí, ktorí aj chce cvičiť doma, ale pozrieme sa na to, že tak mi ukáž, čo si cvičila doma, ako to vyzeralo a potom tu povieme, že už tak vieš čo, tak radšej nie, radšej to zmení, urob radšej tento iný pohyb, ktorý je pre teba jednoduchší a prospešnejší, dajme tomu pre kríže alebo pre krčnú chrbticu a podobne. Takže nastavujeme aj teraz aj cvičenie na doma, ale stále som radšej, pokiaľ som s ľuďmi naživo, že som s nimi v tom fitku a pekne to vieme tak nastaviť, aby sme tam spolu prekonali nejaký cieľ, dosiahli a preto veľakrát tam doma chýba taká motivácia v tom cvičení, že aby sa človek odhodlal, že idem naplno, že si zoberiem, tu mám fľašu s vodou, tu mám utierak, lebo sa mi bude liasť čela a štart, lebo som doma, mám čas cvičiť, tak s tým mám väčšinou skúsenosť, že to je veľmi krátkodobé práve z pohľadu tej motivácie od toho trénera, ktorý je práve na to, že dostať toho klienta mimo tú komfortnú zónu, dosiahnuť nejaký cieľ, je niečo, čo si my sami vieme ťažko dopriať. A ja takisto, akože samozrejme, že som každý deň pre niekoho tréner, ale keď ja si chcem kvalitne zacvičiť, tak ja sa radšej nechám trénovať od nejakej mojej trénerky, ktorá viem, že ma pekne doladí a nenechám ma urobiť nejaký škaredý pohyb, alebo ma prinúti zobrať si ešte o kúsok ťažšiu váhu, ako by som si zobral ja sám, keby ma ona netrénuje. Takže stále som aj ja človek, ktorý sa necháva trénovať a som vždy rád, keď mi má niekto čo povedať, že hlavu si daj hen tam a ruky si nechaj tak a vtedy, že konečne, lebo sám by som to asi nevedel. Tak za to ja k tomu pristupujem takto. A ty už si spomenul, že som teda aj lektor výuky. Som aj lektor výuky, robím pre jednu spoločnosť trénerské kurzy a lektorujem hlavne časti týkajúce sa funkčných tréningov. A preto takýmto spôsobom pristupujem aj ku všetkým mojim tréningom a učím to aj trénerov.
ako k tomu pristupovať, ako práve tieto fitness pomocky, ktoré sú pre nás prospešné aj na spevnenie telesného jadra, na našu stabilitu, ako ich zahrnúť do toho tréningu tak, aby to ľudia zvládli, aby sa im to, dajme tomu, podobalo na tie cvičenia, ktoré sú už zvyknutí, drepy, výpady, príťahy a podobne, ale urobiť ich ešte troška netradičnejším spôsobom na zapojenie ešte tých dôležitejších častí nášho tela. Ja súhlasím absolútne s tým, že ten dohľad trénera je dobrý nielen pre začínajúcich cvičencov, ale aj pre profesionálov. A z jednej stránky pre bežného človeka, aj ktorý vie cvičiť, tak je to veľká psychohygiena, že príde do fitka a nemusí rozmýšľať, čo bude robiť, koľkokrát to bude robiť, či to bude robiť dobre a vie, že naozaj síce fyzicky sa unaví, ale psychicky sa načerpá. A ďalšia vec je napríklad tá, že ja som ten typ, ja si napíšem svoj tréningový plán, ale tu odovzdám to jednému z našich trénerov a poviem, že ty dohliadneš na to, aby to bolo odcvičené tak, ako to má byť. Lebo ja mám tiež samozrejme, ako každý človek, tú tendenciu, že mám nejaký cvik, poviem si, že chcem tam dať 16 opakovaní s takouto váhou, ale pri tom 13. už to sakra boli, takže však 15, čo? A vlastne neurobíš to. Čiže áno, ten dohľad je určite dobrý, pretože aj keď si priamo z branže a môžeš tam byť ako dlho chceš, tak naše telo má rado ten komfort a postaviť sa vždy do toho diskomfortu nie je vždy úplne jednoduché. Takže úplne s tebou súhlasím a som veľmi rád, ja som ťa ani moc nemusel spovedať, lebo ty si tak pekne všetko povedal sám, takže ja som veľmi rád a som vďačný za to a verím, že práve možno, že aj vďaka tvojim dobrým slovám to niekoho nakopne, kto iba rozmýšľa a začne postupne žiť tiež svoj fit sen a či už u teba, alebo u nás, alebo aj mimo nás, hlavne, aby to dalo dobrú energiu. A síce sa tuto z podcastového štúdia my rozlúčime, ale ty si mi ešte slúbil, že pre tých ľudí, ktorí by chceli niečo skúsiť doma, tak niečo krátke si ukážeme, takže my sa aj s kamerou presunieme do fitka a ešte si môžeme spolu na koniec tohto podcastu zacvičiť, pretože nemôžeš to do nekonečna odkladať. Takže keď doteraz si pozeral tento podcast alebo pozeral tento podcast s čipsami a sedela si na gauči, tak teraz láskavo sa choď prezliesť, pretože ideme sa troška hýbať. Jo. Ďakujem ti, že si sem prišiel. Ďakujem aj ja za pozvanie. Ešte raz čaute teraz z fitka. Nachystal som si pre vás krátučký tréning. Keď chceš, vyskúšaj to na doma. Zaberie ti to niečo medzi 5 až 10 minút. A vybral som 4 základné cviky. Z toho cvik číslo 1, daj si v 20 opakovaniach panáčik alebo jumping jack. Znamená, že z malého výskoku robíš rozmnoženie a potom spáženie ruky nad hlavu s jedným výdychom. Potom, keď idú ruky k telu, tie ti pekne zaklapnú nohy k sebe. Takže 20 panáčikov je cvik číslo 1. Cvik číslo 2, daj si hneď za tým krab s dotykom opačnej špičky. Pozícia kraba je pevne na nohách, pevne na rukách, od dlaní sa otláčaš, takže už spevnený kor. A teraz navážim sa viac na jednu ruku a s výdychom sa dotýkam opačnej špičky. Nádych, výdych, znova nádych a výdych. Takže zase sa jedná o spevnený kor. Tentokrát ti držia tvoje svaly triceps, ale najviac dostáva zabrať práve brucho z každej strany, takže 20 opakovaní. Za tým iba veľmi rýchla zmena, pozícia medveď. Medveď je výborná pozícia, tiež spevnená, iba samotný medveď, znamená kolená, mám približne vo výške so svojimi pätami, ramena mám zase nad svojimi dlaňami a tuto tvojich 20 opakovaní bude vyzerať takto. Koleno s opačnou dlaňou sa ti stretne 5, 6, 7, 8, takto ľahučko si to dáš do 20 a za tým ťa čaká tvoj štvrtý cvik a tým je plank. Plank je jeden zo základných cvikov pre naše spevnenie telesného jadra a pri planku ti platia takéto pravidlá. Hlavu si drž predĺžený s chrbtom, ramenom aj presne nad svojim lakťom. Zase ruky sú takto v jednej rovine, nohy sú vystreté v kolenách. A už iba držím zatnuté brúško, každým jedným výdychom vytláčam sa medzi lopatkami hore, panvu mám podsadenú. Podsadená panva znamená, že nemám takto vypučený zadok, ale mám zadok aj brucho úplne stiahnutý. Takže cvik číslo 4 odporúčam na 20 silových výdychov a to je toto. To sú naše silové výdychy. Takže tvoj tréning. 4 cvičenia,
od 15 do 20 opakovaní, daj si všetko v 3 sériách, ukonči to krátučkým stretchingom na záver a kľudne to zopakuj. Ahoj.